zadarmo. Otvoríme si stránku dot.tk. Tu si napíšeme svoju doménu, akú chceme mať na svoju stránku. Ja si zadám kefa. Nebude .sk alebo .com, ale bude www.kefa, alebo svoju doménu, ako zadáte, .tk. Tak, takže naša stránka bude kefa.tk. No, tu nič nemusíte ani sa prihlasovať nič, ale ideme spraviť novú webovú stránku. Build a new website. Otvoríme, stlačíme a počkáme. Dáme si choose template. A tu z tohto menu si vyberete odkiaľ chcete. Napríklad biznis, architektúra, reštaurácia, mobilné aplikácie a ostatné. Ja si dám biznis. A taká vhodná stránka na to bude táto. Dáme edit. A tu počkáme, kým sa nám načíta. Takže tu je naša stránka. Teraz posunieme menu a ideme premenovať menu. Tak dáme Manage Pages. Tu dáme, že úvod. Dať o nás. Galéria. Kopírovať. A tu bude kontakt. OK. Tu je naše menu. Ideme premenovať. Takže ako je naša doména, bude kefa. Jednoduchý čistič. Tak má byť. Takže vodku môžeme nechať, ale dáme iný text. Toto môže byť kefa. A tu jednoduchý čistič. Tak, upravíme. A posunieme ho tu. Tu môžeme zmazať. O nás. Zmazať. Galéria. Fotky necháme. Toto zmažeme. Toto. Kontakt. Keď sme to kopírovali, tak to dáme preč. Toto. A tento kontakt nie je môj. No, posunieme ho tu. Dobre. Dobre. Takže ideme na našu doménu. Dáme publish. Tu zadáme svoju doménu, ktorú chceme. Takže ako predtým sme dali kefa. Nemusíte potom dopisovať TK, toto všetko, ale normálne kefa. OK. A tu sa vám pripravuje doména. Naša stránka je online, takže teraz keď si tu zadáte kefa.tk, tak tu vám nájde našu stránku. Takže tu je naša stránka. Presne ako sme robili, o nás, galéria a kontakt. Takže dúfam, že ste sa odo mňa dačo naučili. Ďalšie videá nájdete na mojom kanáli Computer Hero / Gilbert.
dnes všetko. Dovidenia a pozerajte moje ďalšie videá.